pán veliteľ hasičské družstva okrsku územného kola sú nastúpené na vyhodnotenie súťaže. Ďakujem. Takže my teraz pristúpime k vyhodnoteniu dneskajšieho územného kola. Trošku nás držalo ten prebor jednotlivca, ale nevadí. Máme ešte taký jeden problém, že odznaky máme pár a ostatné prídu v pondelok k nám do kancelárie. Takže my sa to snažíme, čo budeme mať, odovzdáme a ostatné potom sa to postupne. Možno, že aj v sobotu na tom kole detskom. Uvidíme, ako to postíhame. Takže, milé naše hasiči, skončilo sa vaše súťažné zapojenie. A ja som veľmi rada, že teda aspoň neviem, že by sa niekomu niečo bolo stalo, nejaký vážnejší úraz, lebo niekedy sa to dozviem až za 2 dní. Takže zatiaľ neviem, myslím, že to bolo dobre. Takže... Teraz by sme prešli k tomu... Janko, dám ti slovo teraz. Vážené hasičky, hasiči, milí hostia, ja už len vždycky tá ďakovačka, by som chcel poďakovať v prvom rade vám, pretekári, že ste sa zúčastnili, som vám rád, že ste sa vám nič nestalo. Potom by som chcel poďakovať rozhodcom a taktiež organizátorom súťaže. Ďakujem. No dobre, tak pán podpredseda to že nakoniec povie. Takže my by sme pristúpili k tomu, tých výkonnostných tried. Bude tu toho, Janka, idem to čítať ja. Aha, dobre. Dobre. Takže, v kategórii dorastenci. Prvý stupeň nám získal Matúš Čierňava z Vychylovky, Richard Cvitek z Vychylovky, Matúš Cvitek z Vychylovky, Ivan Čanecký z Kalite. Máme iba 3 odznaky. To sa dodá, to je akože, nie je naša chyba, to príde len v pondelok, lebo to sa tak stáva. Takže prečítam tých prvých 3. Matúš Čierňava, Cvitek a Cvitek, Richard a Matúš. Takže poprosím, aby ste prišli k nám. Tak ten 4. nedostane. Tak dobre, získali toho Čanecký Ivan. Máme ho tu? Není tu Ivan Čanecký? Je? Výborne. Už keď mu to dajú mladenci, ostatné dáme. Ja potrebujem vaše podpisy, lebo ten odznak stojí 4 € a musíme to mať zdokumentované. Takže druhý stupeň nám získal Patrik Šumský, Vychylovka, Jan Staník, Turzovka. Môžete prísť ku nám, odznak nemáme, ale poďte k nám. Druhý stupeň, hej? My dodáme, ale potrebujeme podpis. Halani, potrebujeme podpis. Nebojte sa, odznaky prídu v pondelok. Ďakujeme. Tretí stupeň. Radoslav Čierňava, Vychylovka, Adam Višinský, Turzovka, Šimon Martiniak z Kalite, Peter Krenžel z Kalite. Poprosím mladenci, poďte k nám. Keď označík nemáte, ale bude, nebojte sa. A poprosím chlapci podpisy. Máme dorastenky.
Takže prvý stupeň nám získala Dominika Oravcová-Truzovka. Aspoň ti potrasú ruku, odznáčik príde. A poprosíme ťa podpis ešte, hej? Druhý stupeň Alexandra Ferďovková s taškou. Dobre, ešte podpis. Tretí stupeň Barbora Štejningerová, Vychylovka, Anna Kubačáková s taškou, Nikola Nečedová, Stará Bystrica. Aspoň mám ruky podajú a vy sa nám podpíšete. Ináč, ak by si chceli vedieť, teraz to bola taká pripomienka, že niekto si ho kúpi. Ale nikto si ho nekúpi, lebo sa nedali zohnať iba na dobrovoľné požiarnej ochrany Slovenskej republiky v Bratislave. Takže títo všetci to dostanú. Ideme na kategóriu ženy. Prvý stupeň nikto. Týchto mám asi 10. Keby sme mu dneska odovzdali. Druhý stupeň Dominika Plačková, Zakopčie, Adela Motkvíková, Makov. Odovzdáme. Takže ďakujeme, dievčatka, podpíšte sa nám. Tretí stupeň Natália Kminková, Korňa, Anabela Staníková, Korňa, Ivone Franeková, Zakopčie, Taravov, Ingrid Demeňová, Nová Bystrica a Dominika Halvoníková, Nová Bystrica. Tu máme iba jediný ten označník, takže jeden tady. Označíme, komu bol odovzdaný. Janka tuto mi daj, komu nebol. Komu ste dali? Dobre. Dievčatka, podpíšete sa nám tuto. Super, ďakujeme. Kategória muži. Jednotka, nič. Máme tu jednotky, nič. Dvojka, Ľubomír Šadibol, Vychylovka. To odovzdáme. Ľubomír Šadibol, prosím, starší, či môj, kedy? Starší, dobre. Mladší určite. Kedy to teda ide? Ľubomír Šadibol, Vychylovka. A starší tu mám. Starší. Nie je možné. To bola jeho časomiera. Takže muži, tretí stupeň, Milan Škuľavik, Korňa, Igor Vyrobík, Korňa, Rastislav Perďov, Staško, Jan Plaček, Taravov a Marian Prevozník, Stará Bystrica. Gratulujeme, mladíci. Odznaky nemáme. Ale budú. Ale poprosím tuto, ešte podpisy vaše. Takže ďakujeme. No a teraz by sme pristúpili k vyhodnoteniu našich družstiev. Takže ideme odzadu, dobre. Takže do Rastenky Stará Bystrica nedokončili. Takže im dáme iba za účasť. Poprosím
kapitánku zo Starej Bystrice do Rastienky, aby prišla k nám. Takže ďakujeme. Ideme. Kategória dorastenci. 5. Zákupče Tarabov, 4. Horný Kelčov, 3. Skalité, čas 130,47, 2. Truzovka 124,08 a 1. Vychylovka 115,57. Poprosíme kapitánov vystúpiť. Čítali, takže Zákupče Tarabov, Horný Kelčov, Skalité, Truzovka, Vychylovka. Za účasť odozdáme 2, takže Zákupče Tarabov a Horný Kelčov. Poprosíme podpredsedu a veliteľa odozdať poháre. Tomu najväčšiemu. A ja vás, mladenci, čo ste dostali poháre, poprosím podpis. Všetci traja, čo ste dostali poháre, poprosím podpis. Dobre, zahrajte sa, mladenci, ďakujeme. Ideme na kategória ženy. Na 7. mieste Zákupčie, na 6. Stará Bystrica, na 5. Korňa, na 4. Zákupče Tarabov, na 3. Staškov 144,55, na 2. Nová Bystrica 143,33, na 1. Makov 142,72. Takže dievčatá pôjdu na krajské kolo. Takže ideme. Zákupčie, Stará Bystrica, Korňa, Tarabov. Takže Zákupčie, Stará Bystrica, Korňa, Zákupče Tarabov. Dostanete diplom za účasť. No a ideme na 3. miesto, takže Kočky zo Staškova, na 2. Nová Bystrica a na 1. Makov. Pán podpredseda už doluje poháre. Ešte odoznáme 1. miesto a 1., 2., 3. miesto poprosím o podpis. Ďakujeme. 1., 2., 3. miesto poprosím podpis. Dobre, takže ďakujeme. Teraz by sme prišli na vyhodnotenie
kategória muži, takže 8. miesto Stará Bystrica. Ako vás budem čítať, poprosím, prídite tu. Stará Bystrica, 7. Zákopčie Tarabov, 6. Zákopčie, 5. Korňa, 4. Oščadnica. Som prvý, ale od konca. A teraz 3. Staško, 123,62, to boli tí najlepší chlapi dneska. 2. Radostka, 122,94 a 1. Vychylovka, 115,65. Pán podpredseda nám ešte poháre odovzdá. Ale veď oni už majú dosť tých pohárov. Práve. Taký stereotyp, vieš. Vy keď dostali my to budeme najvážiť. Ďakujeme, mladenci. No a ešte nás čaká najrýchlejší prúd. Ešte máme ženy. Ešte podpísajte poháre. Prvé, druhé, tretie. Ešte aj hambu si narobí. Ale počúvaj, dobre, to nechci dať dole. Tak už 3. No, tak už môžem Takže máme to podpísané. A teraz nás čaká zlatý hrebík programu. A to najrýchlejšia prúdárka bola z Makova. 23,64. A najrýchlejší prúdár Vychylovka 21,80. Neboli, na prezentke boli mená. No ale aj tak je to najlepšie, pretože Vychylovka nám idú 2 družstva na krajské kolo a z Mákova nám idú takisto kočky na krajské kolo. Výborne. Podpis. Takže ďakujeme všetkým a ja. Takže z kategória muži nás pôjdu reprezentovať Vychylovka, ženy Makov, dorastenci Vychylovka, dorastenky, neviem, no, Smola. Takže ceny sme odovzdali, odznaky výkonnostnej triedy odovzdáme. Dúfajme, že sa s niektorými stretneme na budúcu sobotu na Čaci. No, takže. Víťazom srdečne všetci blahoželáme, dúfam, že nás budú reprezentovať. Vlastne stretneme sa 14. júna 25 v Martine areáli školy, Školskej ulici, kde bolo asi zo 2-krát, neviem, či viete, kde to je, mali sme tam stretnutie ešte s Robertom Kaliňakom. Ďakujeme všetkým časomeráčom, zapisovateľkám, zabezpečovaciemu tímu, ktorý sa o nás postaral. Takže pánovi veliteľovi, pánovi predsedovi, všetkým našim rozhodcom z predsedníctva. No a dúfajme, že nám všetko dobre dopadlo a že nemáme tu nejaký veľký bordel, lebo zajtra ich tu čaká okrskové kolo, takže my tu zase ideme zajtra. Takže dúfajme, že to bude všetko dobre, ako má byť. Teraz ešte poprosím pána podpredsedu o záverečné slovo. Vážení hasiči, hasičky, ďakujem teda, že ste tu prišli všetci, dúfam, že ste si to užili.
Vychylovka Nová Bystrica, poďakujte starostovi za to počasie, že ho fakt vybavil, to v dole. No a čo na záver, dúfam, že ste sa teda bavili, že sme vás tu moc neobťažovali. Ja, jestli som bol na niekoho nepríjemný, tak pardon, ale musím si to tam ustražiť. Kto ma pozná, tak už vie, aký som. No a teda gratulujem víťazom, čest poraženým. Dúfam, že budúci týždeň sa zase uvidíme s niektorýma. Oznaky to bohužiaľ neprišli, ale tak nebojte sa, fakt vám ich odovzdáme. Ja si teda dám na tom záležeť. Možno aj ten budúci týždeň, ak tam niekto príde, tak ich dostane na tom územnom kole. No a teda na záver to naše hasičskému športu. Nazar! Prajem teda šťastný návrat domov a tí, čo vyhrali, poriadne oslavte. Veriteľka, hlaste rozchod. Hasičské družstva, pozor! Domov na základne rozchod. A to neviem.